More than 80 cyclists participated in the third year of the Trnava Nitra Cycle Route event. On the morning of May 8, they registered at the courtyard near Mariánska Hall in Trnava and then moved to the garden of the Archbishop's office. Here, Archbishop Jan Oroš of Trnava blessed them, along with Bishop William Judák of Nitra. Bishop Judák cycled the entire route, which is part of the European cultural route of Saint Cyril and Methodius. To, čo si mimoriadne, keď biskup ide v pelotóne s laikmi, to má význam zjednocujúci. No ale toto má ešte ten nadprirodzený charakter, že Cyril a Metod prichádzajú k nám ohlasovať evanielium. The city bike patrol took care of the safety of cyclists in Trnava. The parish administrator knows best the way to the first stop at the Church of the Holy Trinity in Modranka. Je to pekná vec, že aj sa ľudia stretnú a je to teda dobre pre zdravie. Pilgrims learned the history of the church and continued on their journey. Due to a slight delay, the faster cyclists stopped at the Church of St. John the Baptist in Sereď, while most of the group went directly to the Church of St. Jakub in Dolná Streda. For the Holy Mass celebrated here by Bishop William Judák, not only the parishioners but also priests from the entire deanery were waiting. Sme sa s radosťou zúčastnili aj svätej omše s jednotlivými cyklopútnikmi a kňazmi nášho dekanátu. Next to the dam, the cyclists continued to the Cascadi Education and Recreation Center, where they enjoyed relaxation and delicious lunch. After a few kilometers, they stopped for breakfast prepared by the parish and town of Šala. This year's cycle tour is dedicated to the organ in the Church of Margaret of Antioch in Šala, which is awaiting repair. Tak teraz sme to spojili troška vlastne s týmto našim orgánom, ktorý bude mať vlastne 2029 100 rokov. Those interested can find information about the collection to support the repair of the organ on the parish's website. At the next stop, cyclists could see the newly repaired organ in the Church of St. Clement in Močanok, played by Emma Demeterová, who won second place at the International Interpretation Competition in Slovenia. Refreshment in Močanok was prepared by the parish and the village. Som veľmi rád, že prechádzajú aj cez Močanok, že ich tu môžeme privítať. Believers from the Sabaj Chapel parish greeted the cyclists at the White Cross. They take excellent care of this monument and its surroundings. A veľkú radosť toho, že sa tu zastavuje otec biskup. A to je pre nás taká aj udalosť, lebo nie nadarmo sme sa trápili s obnovou tohto svätého miesta. Hunter Anton Ďurech and his friends from Párovské Háje care for the premises of the monument near the Fabian Valley. A large part of the cyclists covered the entire 78-kilometer route. Others manage its shorter parts. Sme sa dopočuli o tejto púti a veľmi sa nám páčilo, že sa týka Cyrila Metoda, kostol svätého Klimenta a Močenku a zvlášť nás potešilo, že ide otec biskup, tak sme si mysleli, že by sme skúsili aspoň kúsok trasy zvládnuť aj s deťmi. Účasť otca biskupa je takým posilnením pre všetkých, ktorí tých 70 km absolvujú. Voľa, kedy sme biskupa videli, len že ho nosili. Potom ho vozili na koči. Nová doba došla, ho vozili Mercedesoch. Ale my vidíme biskupa aj na bicykli. A to nevidá nikde na Slovensku. Dnešný deň bol veľmi krásny, zapojilo sa oveľa viac ľudí, ktorí nechcú len športovať, ale chcú prežiť aj deň tak duchovne. Prvýkrát som na tejto akcii, veľmi chválim. V podstate, že bola to akcia, ktorá podporila či už nejaký šport, alebo to duchovné posolstvo a zároveň teda sme išli po cyrilometodskej ceste, čo mne ako národnému koordinátorovi je veľmi blízke. Aj to spoločenstvo, ktoré tu tvoríme pri týchto krížoch, je svedectvom toho, že ľudia sa radi stretávajú, len treba im dať tomu podnet a príležitosť. Sama som bola ako nadšená z toho, že aké komunity žijú v tých jednotlivých lokalitách a že naozaj to posolstvo sa šíri ďalej a že tie komunity sú živé a majú chuť niečo robiť a majú chuť niečo organizovať. Cesta bola príjemná, akože príroda bola super a myslím, že to bol dobrý využitý čas, akože aj spoznal nových ľudí a bol to príjemný zážitok. At the final stop under the Nitra Castle, despite exhaustion, participants felt a sense of joy and accomplishment.
Bolo to zaujímavé, zastávky boli zaujímavé, takisto informácie, ktoré sme sa tam dozvedeli a bolo to zvládnutelné aj pre lepších cyklistov, aj pre tých víkendových. Mali sme kultúrne zážitky, duchovné a samozrejme aj športové. Mali sme výborné koláčiky všade, kde sme stáli. A ja myslím, že je tá atmosféra veľmi dobrá. The state police in Shala, the city police in Trnava Shala Nitra, and the police in Močanok took care of the cyclist safety. A group of local cyclists from Shala helped significantly. Veľmi dobre pomáhali prechádzať cez cesty, takže bolo to celkovo také bezpečnejšie. During the first year of the cycle route in 2022, the parts behind the village of Močanok were among the worst sections of the route. Over the course of 3 years, several of them were improved. Cesta bola veľmi dobrá, príjemná. Vidieť, že ju majú cyklisti obľúbenú, lebo je pekne vyjazdená. Určite aj chodci sa tadiaľ premotajú a je tam pekné, príjemné prostredie a pekná alej. Medzi Močenkom a Nitrom teda pribudli nejaké úseky zase vylepšené a odstránené sú tam tie korene, takže ani defekt neviem, či niekto dostal, takže bolo to super. Predovšetkým je to zásluha vás, kreatívnych ľudí. In addition to the members of Civic Association Creative People, Radoslav Packa and other volunteers spent many hours cleaning the route. Part of the route leads through the Bishop Forest, and it was here that the bishopric of Nitra and Father Bishop William Judak provided great help. The routes are used by more and more cyclists from Nitra and the surrounding villages. The question remains whether cyclists have the right to enter the forest. Samozrejme, že cyklisti, keď sa správajú slušne a chránia prírodu, tak majú právo, však les patrí ľuďom. Cyclists who participated in the third year of the cycle route that connects Slovak Rome and Slovak Bethlehem did not damage the forest. Instead, they took away many beautiful experiences from them. And not only that, they also shared positive interactions with all the willing people who were waiting for them at the individual stops.